teraz konečne dobrá správa pre Slovensko. Slota sa vracia do politiky, ale netešte sa ešte, lebo nejde. Tamto sa tam je. Nejde o Jána, ale o jeho syna Pavla. Slota mladší zakladá totiž novú politickú stranu s názvom Domov, Národná strana. Vznik strany iniciovala druhá generácia národňárov, ktorí majú hlboký a úprimný vzťah k Slovensku. Víziu stabilného a prosperujúceho Slovenska bude strana naplňať podľa štyroch pilierov. Národného, sociálneho, environmentálneho a kresťanského, vyhlásil Slota mladší, ktorý odmieta akékoľvek prepojenia jeho strany na otca. Nie, to je bez toho sáv, pretože v tomto prípade Slota sa vracia do politiky a predtým to znelo Slota vracia do politiky. Ja predpokladám, a to je zhodnotené tým pádom. Že sa pánu Slotovi podarilo vychovať naozaj, ja som si tým istá, slušného, dobrého syna, ktorý nepôjde na tankoch na Budapešť a že sa mu ho podarilo vychovať dobre, lepšie, ako sa podarilo vychovať mojej mame, nie mne, žiaka svojho. Išla raz okolo krčmy a vyšiel odtiaľ taký podgurážený, potácajúci sa chlap a keď videl moju mamu, tak povedal: pani učiteľka, ďakujem vám, že ste zo mňa takého radného, rúčeho chlapa vychovali. No, a spadol. Nie, ale Slota. No tak je tam tá pochybnosť, nie je to meno, lebo zanechal jeho otec hlbokú no stopu v našej politike. No dobré, ale tak nemôžeme podľa otca súdiť. Ale štyri piliere, no to je úžasné, že nám pribudli tieto piliere, ktoré, keď si tak uvedomíte, sú v každej strane, ktorá tu už existuje. Všetky majú presne tieto isté piliere. Ale dôležité, že tam aj environmentálny. To ma upokojilo. To je, ale to jeho meno, to je podľa mňa piaty pilier. Najlepšie, ale pekne obrazne to povedal môj sused, lebo ľudia sa tešia na ňo, naozaj. Spájajú to s tým otcom, že bude veselo a v podstate sa tešia, ale môj sused to povedal jedno veto, povedal Slota. No ako dobre, už len ten nám tu chýbal. A sa teší na ňo, lebo chýbal nám, nie? Tak ale vieš, ten názov strany, že Domov, lebo jeho otec mal tiež veľké národné cítenie a teraz už neviem, koľko rokov žije v Chorvátsku, hej, a on si dal názov strany, že Domov, tak trošku mi to tam nesedí. Akože Domov, že národné cítenie, ale fajn. Ale ty, ak si pamätáš, my sme mali pána Slotu na Dereši ako hostia. To bolo v tej dobe, boli tak pekne rozhádaní s pani Malíkovou. No. A ty si mu dala také medovníkové srdiečko ako na konci. A s fotografiou pani Aničky uprostred. A Slota si to zobral, sa pozrel a povedal: Ježiš, to sa mi hodí. Akurát sa učím strieľať z kuše. Ak bude jeho syn takýto veselý ako no, on. No uvidíme, však dajme mu šancu. Keď sa na to teraz... Nech si zapolitizuje. No. Keď sa na to teraz tak pozerám, že nová generácia, tak vlastne prvý významný človek, taká neskutočná osobnosť bol Slota. Preslávil sa ako už čiastočne aj tým vracaním, ale on mal najdlhší dostrek z terasy, pokiaľ ide o cykla. Najdlhšie, najviac, ako mal rekord. Áno. Tento zase druhá generácia, on vychoval aj toho kapitána Judr Tomtoma, ten mal zase vyvrcholenie, myslím teraz erotické, ano. Keď boskával výložky kapitána. Ano. Tam to bolo neuveriteľné. No a tento mladý, kto vie, čím sa preslávi. Ešte nevieme, ja by som to nenazval, že druhá generácia, tam je trošku chyba. Ja si myslím, že to už je tretia degenerácia Slovenskej národnej strany.